Zdravím všechny prémium předplatitele a vítám vás u dalšího rozhovoru. A dnešní rozhovor bude velice zajímavý a důležitý hlavně pro ty, kteří chtějí mít nebo už mají soukromou ambulanci. A v takovém případě je potřeba kromě léčby pacientů řešit i ekonomiku soukromé ambulance. A pro takový případ tady mám expertku, je to Bianka Totová z Infoprolékaři.cz a budeme si dneska povídat o ekonomice soukromé ambulance a především o vlastně úhradové části tady té ekonomiky. Bianko, díky za tvůj čas a vítám tě. Dobrý den, taktiež vítam všetkých. Tak pojďme rovnou na solár. Na základě čeho je vlastně dneska hodnocený lékař v případě, že má soukromou ambulanci a pracuje na zdravotní pojišťovni? V prípade, že lekár začína pracovať na zdravotnou poisťovňu, tak tým hlavným dokumentom je teda úhradová vyhláška, ktorá každý rok teda stanovuje, akým spôsobom bude poskytovateľ radený, s tým, že tá úhradová vyhláška je teda vydaná ministerstvom zdravotníctva. Ďalej tam teda patrí ešte číselník výkonov, to znamená, že každý ten výkon má svoje ohodnotenie. A čo sa týka tej individuálnej stránky poisťovien, tak tá poisťovňa vlastne vydáva každý rok úhradový dodatok, ktorý vlastne individuálne vlastne ukazuje, akým spôsobom bude poskytovateľ hradený. Takže když to schrnu, tak máme nějaké 3 základní dokumenty. Úhradová vyhláška vydaná ministerstvo zdravotnictví, úhradový dodatek a číselník výkonu. Pojďme se zastavit, mě teďka zajímají spíše ty druhé dva. Číselník výkonu, co si pod tím mám představit? Číselník výkonov vlastne ukazuje, je tam možné vyhľadať nejaký konkrétny výkon, tam si poskytovateľ vlastne zistí, ako je bodovo ohodnotený. Každý výkon je vždy ohodnotený bodom, nie korunou, to znamená, že jeden bod nerovná sa vždy 1 koruna, to je taktiež stanovené vo vyhláške. Ďalej tam nájde zmluvné podmienky, napríklad aký musí mať prístroj, po prípade aký musí mať kurz na to, aby ten výkon mohol zazmluvniť. To je vlastne asi všetko k tomu číselníku, je verejne dostupný, keď si napíšu do Google číselník výkonov, tak to rýchlo nájdu. Existují možnosti, jak si v tom úhradovém dodatku vyjednat nějaké změny? Protože na mě takhle to působí jako velmi asymetrický vztah, kdy jako jednotka v podobě lékaře se sestrou někde vyjednává s molochem typu jako zdravotní pojišťovna, tak ten vztah jako nepůsobí úplně vyrovnaně, tak mě zajímá, jako jestli je možné si vyjednat nějaké výjimky a jestli se o to vlastně pokoušet. Takto, myslím si, že v prípade, že sa ten poskytovateľ nachádza v oblasti, ktorá je, dajme tomu, že sa to nachádza málo doktorov v tej jeho danej odbornosti, to znamená, že je niekde v Hornej Dolnej a je tam jediný doktor na okolí. Tam si viem predstaviť, že poisťovňa pristúpi k tomu, že má záujem, aby tento poskytovateľ bol hradený v plnej výške a dokáže si možno vyhádať aj nejaký ako lepší úhradový dodatok. Ale keby som to mala povedať obecne, ešte som sa s tým ja osobne nesetkala vo svojej praxi, že by niekto mal takýto významný dodatok, ale kolegyňa mi spomínala, že napríklad spánkové centra, ktoré sú treba drahé, alebo je ich málo, tak tam tá individuálna úhrada skutočne môže byť nastavená po dohode s poisťovňou. Jaká je platební morálka pojišťovny? My jsme se bavili o tom, že ty pojišťovny vlastně platí na nějaké měsíční bázi a potom proběhne nějaké jako zúčtování na konci roku, takže jsou v tomhle pojišťovny spolehlivé? Čo sa týka toho ambulantného sektoru, ktorý mám ja, to znamená malých podnikateľov alebo z tých stredných polikliník, tam akoby nebýva nejaký problém s fakturáciami, čo sa týka tých paušálnych platieb. Hej, býva tam samozrejme problém, keď ten poskytovateľ počas toho roka chce navýšiť ten paušál. Že sa rozhodne, že proste chce teď navýšiť ten paušál. Tak tá poisťovňa ako vyhovieť nemusí, ale môže. Nestretla som sa s tým, že by poisťovne neplatili ako faktúry tým malým doktorom. No, to si myslím, že je v poriadku. Väčší problém vidím u tých úhradových dodatkov, kde tá poisťovňa si kvázi tú svoju platebnú morálku môže ohnúť svoje. Ale s tým vlastne ten poskytovateľ musí zase súhlasiť, hej, takže. A na řadu posluchačů vlastně vystoupí myšlenka, jestli se na to nemá s odpuštěním jako vykašlat. Jo? Tak mě vlastně zajímá, co si z toho teďka ten lékař, který uvažuje o tom, že by měl vlastní ambulanci, tak vlastně co si z toho má odnést? Že se zblázní tady z této problematiky, nebo na jaké čísla se mám vlastně dívat? Ja si myslím, že vždycky je dobré nájsť niekoho, kto vám to bude počítať a kto vám môže na tej mesačnej
môže na tej mesačnej báze proste poradiť. Hej. Pretože tá napríklad spolupráca so mnou, s nami, obecne s firmou je na bázi toho, že nám predávajú samozrejme tie isté dáta vstupné, ktoré predávajú poisťovne a tým pádom my dokážeme urobiť ten istý krok, čo poisťovňa, ale v priebehu pár sekúnd a na mesačnej báze. Takže ten lekár minimálne by si z toho v túto chvíľu mal vzieť to, že aj keď není ten, dajme tomu, není ten plánovač, alebo nechce to nejakým spôsobom nejak významne riešiť, mal by mať aspoň ten prehľad, aby vedel, čo ho môže čakať. Prípadne, samozrejme, sa to týka aj kontroly toho samotného vyúčtovania. Proste nemôžeme predpokladať, že poisťovňa počíta správne. To je ďalšia z tých bodov, v ktorých sa stretávam ja. Že poisťovňa vlastne vydá vyúčtovanie, ten lekár s tým je, povie si, tak asi to takto je. Nie je to úplne tak.